Čo je dôležité, že keď už tú vieru máme, tak tú vieru potrebujeme zachovať. Našou úlohou je proste vytrvať vo viere aj v tých ťažších veciach. Pretože my nemáme tú perspektívu, ktorú má Boh, tu má iba On. My stále sme vo viere, ale my už máme tú skúsenosť. My už nie sme tie deti, ale my už môžeme vychovávať tie deti. My už sa pozeráme na to, že proste my už sa stávame zrelými proste vo viere. Keď nás diabol otrhne do spoločenstva kresťanov, kde vlastne sme spolu, zdieľame sa a hlavne aj takéto intimné spoločenstvo, ako možno s najbližšími priateľmi na nejakej malej skupinke, keď nás diabol z toho vytrhne, tak ja mám pocit, že to je proste jeden zo základných kameňov, ktorý má moc jednoducho oslabiť úplne našu vieru, alebo aj zobrať nám našu vieru. Že naša viera potrebuje trvať, potrebuje byť nielen teraz, ale ju potrebujem aj zajtra mať, aj napozajtra, aj o niekoľko rokov, aby proste na našich životoch bolo zjavné to, že tam to je to dlhodobé proste to ovocie tej vytrvalosti a viery.